Wagner, sotva som ťa poznal. Prach sa usadil po neúspešnom povstaní Evgenia Prigožina, majiteľa súkromnej vojenskej spoločnosti známej ako Wagner Group a približne 8000 bojovníkov, ktorých zamestnával proti ruskému prezidentovi Vladimirovi Putinovi, ktoré sa uskutočnilo minulý víkend. Odvtedy sa vynoril jasnejší obraz o tom, čo presne sa počas tohto prevratu odohralo a prečo sa tieto udalosti vyvíjali tak, ako sa vyvíjali. Vďaka tomu si na skupinu Wagner Group mohol čas posvietiť a odhaliť ju ako niečo viac než len nepremožiteľnú skupinu hdinských ruských vlastencov, ktorú oslavuje celá ruská spoločnosť. Namiesto toho sa objavuje menej lichotivý obraz spoločnosti Wagner, ktorý ju vykresľuje ako obchodný podnik vedený skorumpovaným narcistom, ktorý využíval ruské štátne prostriedky na vybudovanie kultu osobnosti, ktorý hypnotizoval nevedomé ruské obyvateľstvo, aby uverilo, že spoločnosť Wagner je jediným zdrojom záchrany Ruska pred hrozbou ktorú predstavuje vojna s Ukrajinou. Ako vojenský analytik s nemalými skúsenosťami s pokrývaním ozbrojených konfliktov si myslím, že nie som náchylný na to, aby som sa nechal ohúriť hviezdami v prítomnosti mužov, ktorí si skúsenosťami získali povesť bojovníkov impozantnej postavy. Sám som bol príslušníkom americkej námornej pechoty, členom Bratstva námorných bojovníkov hrdých na svoju bojovú históriu a aj vojenské schopnosti, ktoré sú považované za bezkonkurenčné. Slúžil som v nebezpečenstve so špeciálnymi operátormi z najelitnejších amerických vojenských jednotiek a úzko som spolupracoval s podobne zdatnými profesionálmi z iných národov. Myslím si, že mám dobrý prehľad o tom, čo predstavuje vojenskú spôsobilosť a neváham oceniť to, čo si zaslúži. Ako človek, ktorý pozorne sleduje dianie na Blízkom východe, som sledoval aktivity Wagnerovej skupiny v Sýrii od jej prvého nasadenia v roku 2015. Ich povesť skúsených bojovníkov bola získaná krvou desiatových kamarátov, ktorí prišli o život v boji proti teroristom napojeným na islamský štát a al -Qaidu. Keď sa preto v roku 2022 začali šíriť fámy o prítomnosti bojovníkov Wagnerovej skupiny, ktorí pôsobia po boku ruskej armády v oblasti Donbasu, spozornal som. Bolo ťažké nájsť dôveryhodné zdroje informácií a skupina Wagner bola zdržanlivá voči tomu, aby niekto poskytoval informácie o jej aktivitách. Nakoniec sa mi však podarilo dať dokopy informácie o úlohe, ktorú zohrala skupina Wagner v Dombase, spolu s vplyvom, ktorý mala skupina Wagner na vojnu. Moja analýza, úsna aj písomná, odrážala vysokú úctu, ktorú som mal k skupine Wagner ako bojovej formácii, ako aj hrdinstvo a zručnosti vojakov, ktorí v nej pôsobili. Pred mojou nedávnou návštevou Ruska ma môj hostiteľ informoval, že jednotky Wagner zapojené do prudkých bojov v okolí Bachmutu sa o mojej analýze vyjadrili veľmi pochválne a mohli sa zaradiť medzi mojich najväčších fanúšikov. Počas mojej návštevy som sa skutočne zoznámil s niekoľkými veteránmi Wagnera a s niekoľkými slúžiacimi zamestnancami Wagnera, ktorí mi chceli podať ruku a mnohí z nich mi odovzdali darčeky vyjadrujúce hĺbku ich uznania za moju prácu. Či už to bol bojový nôž, pochromované kladivo, neoficiálny symbol skupiny Wagner, alebo rôzne bojové nášivky Wagner. Vrátane jednej s mojím menom prekvapila ma miera úprimnej a úprimnej náklonnosti, ktorú mi títo muži z Wagneru, vyznačujúci sa svojou húževnatosťou pod palbou, prejavili. Keď sa predo mnou odohrali udalosti z 23. a 24. júna, bol som zaskočený. Organizácia, ktorú som si veľmi vážil, sa pred mojimi očami zapojila do seba deštrukcie, dokonania, ozbrojeného povstania proti vláde, ktorá má ústavný mandát, ktoré by každý vojenský profesionál, ktorý má úctu k veleniu a národu, ktorému slúži, považoval za odsúdenia odné. Tak ako mnohí iní, aj ja som bol nútený prehodnotiť svoje chápanie Wagnerovej skupiny, ľudí, ktorých zamestnávala, aj jej histórie v službách Ruska. O vzniku skupiny Wagner sa vie pomerne málo. To málo informácií, ktoré sú k dispozícii, pochádza od samotného Evgenia Prigožina a ako také ich treba vnímať v kontexte jeho sklonu k seba propagácii. Prigožin dlho popieral akúkoľvek účasť v skupine Wagner Group a skutočne inicioval právne kroky proti novinárom, vrátane Belincatu, ktorí o jeho účasti informovali. To sa zmenilo v septembri 2022, keď Prigožin otvorene hovoril o svojej úlohe v spoločnosti Wagner Group v príspevku uverejnenom na jeho stránke Telegram. Počiatky skupiny Wagner siahajú do februára 2014 po násilnom zvrnutí ústavne zvoleného ukrajinského prezidenta Viktora Janukoviča ukrajinskými nacionalistami podporovanými Spojenými štátmi a Európskou úniou. V tom čase bol Krym súčasťou Ukrajiny. Krátko potom, ako revolúcia na Majdane zvrla Janukoviča, sa pravicoví ukrajinskí nacionalisti pokúsili prevziať kontrolu nad Krymom, ktorý mal väčšinové etnicky ruské obyvateľstvo, ktorého lojalita sa rozhodujúcim spôsobom prikláňala k Moskve. Proti nacionalistom sa postavili tzv. jednotky sebaobrany, zostavené z miestnych proruských občanov. Na mieste však boli aj ďalší aktéry. V obave, že ukrajinská vláda povolá na zásah ukrajinskú armádu, Ruská vláda zmobilizovala sily niekoľkých stoviek malých zelených mužíčkov, ktoré pozostávali z elitných ruských špeciálnych jednotiek, ktoré boli kvôli ústavným obmedzeniam týkajúcim sa nasadenia pravidelných ruských armádnych síl na území cudzieho štátu, ovce americký termín, ktorý sa stal populárnym počas tajnej vojny CIA v Laose v 60. a 70. rokoch, keď boli dôstojníci amerického letectva v aktívnej službe prevelení do vlastnej spoločnosti CIA Air America na operácie v Laose. Človek, ktorý bol poverený vedením týchto oviec namočených špeciálnych operátorov, bol Dmitri Utkin, nedávno penzionovaný podplukovník, ktorý predtým velil ruskej jednotke špeciálnych síl specnaz napojenej na ruskú vojenskú rozviedku GRU. Utkin a jeho malí zelení mužíčkovia zohrali hlavnú úlohu pri ruskom obsadení Krymu 26. februára 2014, 4 dní potom, ako Janukovič utiekol z Ukrajiny. Po anexii Krymu Ruskom v marci 2014 boli Utkinovi malí zelení mužíci vyslaní do Luganska, kde mali za úlohu poskytovať výcvik a pomoc proruským bojovníkom, ktorí sa chopili zbraní proti ukrajinským nacionalistom, ktorí sa chopili moci v Kieve. S rozšírením bojov sa zmenila aj úloha malých zelených mužičkov a v apríli bolo jasné, že ruská vláda bude musieť vytvoriť formálnejšiu organizáciu, ktorá bude slúžiť ako kanál pre vojenskú pomoc pro ruským milíciám bojujúcim v Dombase. Dňa 1. mája 2014 bol vytvorený nový subjekt známy ako Wagnerova skupina, pomenovaný podľa volacieho znaku. Wagner, používaného Utkinom, ktorý dostal zmluvu s ministerstvom obrany, aby plnil túto úlohu. Zatiaľ, čo Utkin pôsobil ako vojenský veliteľ tejto novej organizácie, samotnú Wagner Group, riadila skupina civilných podnikateľov na čele s Evgeniom Prigožinom, ktorý sa v tom čase presadil ako úspešný reštaurátor, medzi ktorého klientov patril aj ruský prezident Vladimír Putin. Wagner sa výrazne podielal na bojoch, ktoré v Dombase prebiehali od mája 2014 do februára 2015, keď po podpísaní dohôd z Minska 2 vstúpilo do platnosti prímerie. Po skončení bojov na Ukrajine sa Prigožin a Utkin snažili využiť Utkinove vlastné skúsenosti z minulosti, keď pôsobil ako žoldnier v Sýrii. Možnosť nasadiť profesionálnu vojenskú jednotku schopnú pôsobiť na cudzom území, kde boli regulárne ruské sily zakázané. Bola atraktívna pre Ruské ministerstvo obrany, ktoré s Utkinom uzavrelo zmluvu o poskytovaní vojenskej pomoci bojujúcej sírskej vláde prezidenta Bašára a Elasada. Úspech spoločnosti Wagner v Sýrii viedol k uzatvoreniu ďalších podporných zmluv na operácie vo viacerých afrických krajinách. Okrem toho, že jej platila ruská vláda, skupina Wagner Group si mohla so svojimi africkými klientmi dohodnúť vlastné hospodárske vzťahy, ktoré viedli k niekoľkým výnosným podnikom určeným na obohatenie jej majiteľov vrátane Prigožina. Dňa 24. februára 2022 Vladimír Putin nariadil ruskej armáde, aby začala tzv. špeciálnu vojenskú operáciu SMO proti Ukrajine. Ruská armáda sa začala rozmiestňovať na území Luganskej a Doneckej ľudovej republiky, ktoré Rusko niekoľko dní pred spustením SMO uznalo za nezávislé štáty, kde bojovala po boku miestnych milícií. Skupina Wagner Group pôsobila na území Donbasu v obmedzenom počte od roku 2015 až do začatia SMO. Postroskotaný mierových rokovaní medzi Ruskom a Ukrajinou, ktoré sa mali uskutočniť 1. apríla 2022 v tureckom Istambule, dostala ruská armáda pokyn začať rozsiahle útočné operácie určené na oslobodenie územia Donbasu stále okupovaného Ukrajinou. Dňa 1. mája 2023 bola podpísaná nová zmluva medzi Ruským ministerstvom obrany a skupinou Wagner Group za približne 86 miliárd rubľov, teda 940 miliónov dolárov. Na rozšírenie rozsahu a škály jej ukrajinskej operácie, sporadenstva a pomoci na bojovú jednotku veľkosti zhruba divízie schopnú rozsiahlých bojov proti pravidelným ukrajinským silám. Na osladenie tejto dohody Ruské ministerstvo obrany podpísalo samostatnú dohodu v hodnote 80 miliárd rubľov, približne 900 miliónov dolárov, na dodávku potravín pre ruskú armádu s využitím prigožinovej stravovacej spoločnosti. Zdá sa, že vojna sa pre Evgenia Prigožina stala veľmi výnosným biznisom. Wagner zohral významnú úlohu v mnohých bitkách, ktoré sa odohrali na jar a v lete 2022 a ktoré sa spoločne stali známe ako Bitka o Donbass. Wagner bol spočiatku organizovaný ako jednotka veľkosti Práporu pozostávajúca z niekoľkých stoviek vysoko vycvičených vojenských veteránov. Ako sa boje predlžovali, Wagnerove sily začali rozširovať svoju veľkosť a schopnosti a čoskoro získali vlastné obrnené a delostrelecké sily, ako aj špecializované stíhacie lietadlá. V čase, keď 25. júna 2022 padlo mesto Sievierodonec v Lugansku do rúk ruských síl, bola Wagnerová skupina jednotkou veľkosti divízie, ktorá si získala povesť odbornej jednotky v meskom boji a prevzala vedenie pri čistení ukrajinských jednotiek, ktoré sa zakopali medzi ruinami tohto mesta. Do pádu susedného mesta Lisičansk 3. júla 2022 sa skupina Wagner stala synonymom operačnej dokonalosti. Boje v Sievierodonecku a Lisičansku akokoľvek boli pre Rusov a Wagnera úspešné, sa ukázali byť z hľadiska strád mimoriadne nákladné vojenskej veliteľskej štruktúre Wagnera, ktorá bola postavená na kádri skúsených vojenských veteránov známych ako Rada veliteľov, ako aj majiteľom spoločnosti Wagner na čele s Prigožinom bolo jasné, že ak bude musieť Wagner naberať a cvičiť skúsených veteránov, aby nahradili tých, ktorí padli v boji, utrpí tým vojenská efektívnosť aj ziskovosť. Počas bojov od domu k domu, ktoré určovali bitky pri Sievierodonecku a Lisičansku, Wagnerovi velitelia malých jednotiek vyvinuli taktiku, ktorá kombinovala palebnú silu, nepriama delostrelecká a priama palebná podpora tankov s agresívnymi pechotnými útokmi, ktoré mohli zdolať ukrajinských obrancov. Namiesto plitvania skúsenými bojovníkmi v tomto štýle boja začal Prigožin verbovať nových bojovníkov z ruských väzníc, pričom im slúbil vymazanie ich trestného záznamu výmenou za 6-mesačný kontrakt na boj na fronte. Velitelia Wagnerovcov mali týchto väzňov vycvičiť počas 21. dňového programu, ktorý sa zameriaval na základné bojové zručnosti potrebné na vykonávanie taktiky Wagnerovho boja v mestách a potom ich zorganizovať do úderných jednotiek, ktoré by boli nasadené do bojov. Tieto jednotky, hoci boli v konečnom dôsledku účinné, utrpeli až 60% strát. Wagner nakoniec naverboval 30 až 50 tisíc odsúdených, z ktorých 10 až 15 tisíc pravdepodobne zahynulo v následných bojoch o mestá Soledar a Bachmut. Bitky o dvojičky Soledar a Bachmut sa začali 1. augusta 2022. Skupina Wagner a jej väzenské úderné jednotky zohrali hlavnú úlohu v intenzívnych bojoch, ktoré nasledovali. V tom čase si už svet začal všímať bojovníkov tejto súkromnej vojenskej spoločnosti. Západné médiá a vlády ju označovali za žodnierov a proruskí občania Donbasu, ktorých domovy, dediny, mestá a obce boli oslobodené za vlasteneckých hrdinov, Wagner začal vystupovať z tieňa. Zatiaľ, čo predtým sa ruská vláda a médiá zdráhali čo i len priznať jej existenciu, koncom septembra 2022 Prigožin, ktorý sa preslávil žalobou na novinárov, ktorí presne uviedli, že je majiteľom skupiny Wagner, napísal na svojom kanáli Telegram príspevok, v ktorom priznal, že skutočne je jej majiteľom. Hoci mnohí pozorovatelia považovali Prigožinov nečakaný krok do centra pozornosti za znak rastúceho verejného záujmu o spoločnosť Wagner v skutočnosti bol za Prigožinovým rozhodnutím jednoduchý biznis. V dňoch 25. až 27. septembra 2022 občania Donbasu uskutočnili referendum o tom, či chcú byť začlenení do Ruskej federácie. Na konci prvého dňa bolo jasné, že výsledok bude drvivá väčšina áno. Prigožin zverejnil svoju úlohu majiteľa skupiny Wagner 26. septembra 2022. Bola to prvá salva toho, čo sa malo stať masívnou kampaňou pre vzťahy s verejnosťou, ktorej cieľom bolo vytvoriť dojem, že spoločnosť Wagner je dôležitou súčasťou ruského vojnového úsilia, ktorej bojovníci sú jedinečne schopní poraziť Ukrajincov. Prigožinovú kampaň pre vzťahy s verejnosťou ešte viac podporila skutočnosť, že ruskú verejnosť šokoval ústup ruskej armády počas ukrajinskej charkovskej ofenzívy, ktorá sa začala 6. septembra 2022. Zatiaľ, čo pravidelná armáda ustupovala, Wagnerové sily pokračovali v postupe pozdĺž Soledarsko-Bachmutského frontu a poskytli ruskému ľudu jediný príklad úspechu na boisku v týchto temných časoch. Pre Prigožina sa stalo nevyhnutným, aby v očiach ruského ľudu oddelil Wagnera od ruskej armády. Dôvod bol jednoduchý, keďže Donbass sa stal súčasťou Ruskej federácie, skupina Wagner technicky porušovala ruské zákony, ktoré zakazovali pôsobenie súkromných vojenských dodávateľov na ruskom území. Už sa hovorilo o potrebe zmeniť zmluvný status vzťahu spoločnosti Wagner s ruským ministerstvom obrany hneď, ako 1. mája 2023 vyprší zmluva spoločnosti Wagner. Prigožin však mal zavedený systém zarábania peňazí, najmä pokiaľ ide o využívanie odsúdených. Prigožin im mohol platiť menej ako bežným Wagnerovým regrútom a náklady na ich výcvik boli v porovnaní s nákladmi na špecializovanejšie bojové jednotky nepatrné. Peniaze, ktoré sa týmto postupom ušetrili, sa odhadovali na desiatky miliónov dolárov, ktoré všetky plynuli späť do vreciek Prigozhina a jeho spolumajiteľov a investorov. Prigožin v zúfalej snahe udržať tento podnik nedotknutý prešiel do ofenzívy a verejne odsúdil vysokopostavených ruských generálov a úradníkov vrátane ministra obrany Sergeja Šojkova. V novembri Wagner odhalil nové nablískané centrum v Petrohrade, ktoré malo spoločnosť vniesť do povedomia ruskej verejnosti ako významného hráča v záležitostiach ruskej národnej bezpečnosti. Po celý čas bojovníci Wagnera pokračovali v útokoch na Soledar a Bachmut, hnaní Prigožinovou túžbou byť vnímaní ako jediná účinná bojová sila bojujúca proti Ukrajincom. A čoraz viac bojovníkov, ktorí viedli útok, boli jednotky zložené z bývalých ruských väzňov. Prigožin však narážal na problém. Bol nútený zastaviť nábor z väzníc z jednoduchého dôvodu, že po 1. máji 2023 nemal zmluvné vozidlo na vyplácanie väzňov, čo znamenalo, že posledný nábor väzňov spracoval Wagner do 1. decembra 2022. Väzni sa stále mohli dobrovoľne hlásiť ako frontoví bojovníci, ale do budúcnosti by museli podpísať zmluvy s Ministerstvom obrany. Keďže zmluvy s väzňami boli viazané na konkrétne obdobia služby, ktoré museli byť splnené, aby mohli byť ich záznamy vymazané, Wagner nemohol väzňou zaviazať k ničomu kračiemu ako k plnej šesmesačnej službe. Spoločnosť Wagner mohla naďalej prijímať osoby, ktoré nie sú väzňami, keďže by jej nevznikli žiadne právne problémy, ak by neobnovila zmluvu s Ministerstvom obrany. Zatiaľčo Prigožinová pere kampaň bola mimoriadne úspešná. Wagner dokonca vo februári 2023 vydal celovečerný film Najlepší v pekle, ktorý na plátno priniesol hrôzy meskej vojny a individuálne hrdinstvo Wagnerových bojovníkov. Nedarilo sa mu získať ministra obrany Sergeja Šojgua a náčelníka generálneho štábu ruských ozbrojených síl a prvého námestníka ministra obrany Valeria Gerasimova. Prigožin premenil to, čo malo byť profesionálnou nezhodou o právnych záležitostiach, na osobnú záležitosť plnú obvinení z korupcie a nekompetentnosti. Prigožin tiež začal obvinovať ruské ministerstvo obrany z úmyselného zadržiavania dodávok munície pre Wagnerovej jednotky, čo označil za hlad po nábojoch, v dôsledku čoho Wagnerovej jednotky utrpeli neprimerane vysoké straty. Prigožin sa začal správať nevypočítateľne. Bolo čoraz jasnejšie, že zmluva s Wagnerom nebude obnovená, čo znamenalo, že Wagnerove sily budú musieť byť začlenené do Ruského ministerstva obrany, ktoré Prigožin verejne očierňoval, čo radoví príslušníci Wagnera, ako aj jeho vedenie, všeobecne odmietali. Začínalo byť tiež jasné, že Prigožinová lukratívna zmluva s ministerstvom obrany o dodávkach potravín nebude obnovená, čo pravdepodobne súviselo s Prigožinovými útokmi na dvoch najvyšších predstaviteľov ministerstva obrany, Šojgua a Gerasimova. Približne v tomto čase Prigožin prvýkrát diskutoval o otázke, čo sa stane s 50 tisícovými jednotkami Wagner, ak ruské ministerstvo obrany bude nadalej trvať na ich formálnom začlenení. V rozhovore s proruským bojovým korešpondentom a blogerom Semyonom Pegovom, vojnový Gonzo, vo februári 2023 bola téma potenciálneho útoku Wagnera na Moskvu nastolená v súvislosti s tým, prečo ministerstvo obrany obmedzuje muníciu. Hoci Prigožin poznamenal, že táto myšlienka nepochádza od neho, uviedol, že je zaujímavá. Nie je to niečo, čo by človek chcel počuť od toho, kto vlastní veľkú, bojovo vyzbrojenú a dobre vybavenú súkromnú armádu. Podľa amerických spravodajských služieb začali Prigožin a Ukrajinská tajná služba priamo komunikovať vo februári 2023. Ukrajinská spravodajská služba, ktorá pravdepodobne zachytila Prigožinovú frustráciu a paranoju, informovala majiteľa Wagnera o sprisáhaní, do ktorého boli zapojení bývalí zamestnanci Wagnera s cieľom zorganizovať prevrat v Moldavsku. Prigožina a Wagner v tom čase viedli tajné rozhovory s ukrajinskou rozviedkou. Ukrajina sa obávala, že ruská rozviedka sa o týchto rozhovoroch dozvedela a preto upozornila na možnosť Prigožinovho zatknutia a následného označenia za zracu. Vplyv straty kontaktov v hodnote takmer 2 miliárd dolárov v kombinácii s narastajúcou paranojou, že sa ocitol v boji na život a na smrť so Šojguom a Gerasimovom, viedol majiteľa spoločnosti Wagner k zdvojnásobeniu svojich vitrikulárnych útokov na ruské vojenské vedenie a tým k vytvoreniu dojmu. Že len on a spoločnosť Wagner môžu zaručiť vojenské víťazstvo Ruska nad Ukrajinou. Tieto útoky vyvrcholili v záverečných bojoch o Bachmut, ktoré sa skončili 20. mája 2023, keď Prigožin oznámil, že jeho bojovníci mesto dobili. Prigožin hovoril o mlinčeku na meso tejto bitky a o tom, ako Wagner za veľkých obetí zlomil chrbát ukrajinskej armáde, pričom zabil 50 až 70 tisíc ukrajinských vojakov pri strate 20 až 30 tisíc jej bojovníkov. Zatiaľ, čo Rusko oslavovalo Wagnerove úspechy v Bachmute, čím sa ešte viac zvýšil takmer mytologický status, ktorému sa Wagner a jeho bojovníci tešili v očiach zbožňujúcej ruskej verejnosti, Grigožin musel riešiť naliehavejšie záležitosti. Jeho zmluva s ministerstvom obrany vypršala. Predlžili mu ju o dva mesiace, do 1. júla 2023, vzhľadom na to, že Wagner sa intenzívne zapájal do bojov v Bachmute. Po tomto čase by však Wagnerové jednotky pôsobiace v Dombase museli vstúpiť do zmluvného vzťahu s ministerstvom obrany, inak by boli rozpustené. Prigožin stiahol svojich bojovníkov z Bachmutu do táborov vo východnom Lugansku, kde loboval u svojich bojom zocelených veliteľov, aby odmietli podmienky ministerstva obrany a namiesto toho sa k nemu pridali a vytvorili spoločný front opozície voči vedeniu ruskej armády. Prigožinová opozícia voči Šojguovi a Gerasimovovi a jeho plány na ich nahradenie neunikli pozornosti ruskej vlády ani nepriateľov Ruska na Ukrajine, v USA a vo Veľkej Británii. Vladimír Putin v prejave pred ruskými bezpečnostnými predstaviteľmi 27. júna naznačil, že ruskí predstavitelia sú v neustálom kontakte s veliteľmi Wagnera, aby ich varovali, aby nepomáhali Prigožinovi využívať Wagnera na svoje osobné ambície. Niekoľko dní pred tým, ako Prigožin vyslal Wagnerové jednotky do Rostova a Moskvy, CIA informovala americký kongres a prezidenta Bidena o existencii Prigožinovho sprisáhania. To isté urobila aj britská MI-6, ktorá informovala britského premiéra, ako aj ukrajinského prezidenta Zelenského. Podľa ukrajinských zdrojov Briti tiež lobovali u Ukrajincov, aby pozastavili útočné operácie v čase, keď sa očakával prigožinou postup na Moskvu, v nádeji, že vypukne občianská vojna, ktorá prinúti Rusko stiahnuť bojové jednotky z frontu, čo poskytne ukrajinskej armáde väčšie možnosti na úspech. Mi 6 tiež využila svoje prepojenie s ukrajinskými spravodajskými službami v koordinácii s ruskými oligarchami kontrolovanými Mi 6, ktorí pôsobia z Londýna, aby posilnila Prigožinovo presvedčenie, že má podporu ruskej armády, politikov a podnikateľskej elity, o ktorých bol Prigožin presvedčený, že sa spoja na jeho stranu, keď Wagner začne pochodovať na Moskvu. Neúspech Prigožinovho gambitu sa už zapísal do histórie. Zostáva však časť ruskej spoločnosti, ktorá sa nechala ovplyvniť Prigožinovou intenzívnou PR-kampaňou a naďalej verí, že Prigožinové sťažnosti na Šojgu a Gerasimova boli oprávnené a preto bol oprávnený aj jeho pochod na Moskvu. Fakty však hovoria inak. V čase Prigožinovo unáhleného ťahu na Moskvu Sergej Šojgu a Valery Gerasimov dohliadali na ruskú vojenskú kampaň, ktorá likvidovala ukrajinskú armádu vycvičenú NATO a spôsobovala straty v pomere 10-1. Počas prvých troch týždňov súčasnej ukrajinskej protiofenzívy bolo zabitých viac ako 13 tisíc ukrajinských vojakov a zničené stovky tankov a obrnených vozidiel. Mnohé z nich boli Ukrajine dodané len nedávno. Ruská armáda bola dobre vybavená, vycvičená a riadená. Morálka bola vysoká. Akékoľvek názory, že Šojgu a Gerasimov boli profesionálne nekompetentní, vyvrátili fakty. Prigožin sa chválil prevahou Wagnerových síl v porovnaní s ruskou armádou. Skutočným dôvodom, prečo Wagnerove sily zastavili svoj pochod na Moskvu a vrátili sa do kasární, však bola skutočnosť, že sa stretli s ruským vojskom pri Serpuchove, južne od Moskvy. Tam ich čakalo približne 2500 príslušníkov ruských špeciálnych jednotiek podporovaných ruským letectvom. V tom istom čase sa približne 10 tisíc príslušníkov čečenských špeciálnych jednotiek Ahmad priblížilo k Rostovu na Dan, kde Prigožin sídlil a pripravovalo sa na útok na mesto s úmyslom zničiť tam rozmiestnené Wagnerove jednotky spolu s ich vodcom. Bojové skúsenosti Wagnerovcov nemohli vynahradiť skutočnosť, že neboli pripravení viesť trvalý pozemný boj proti ruským pozemným a vzdušným silám. Prigožin bol konfrontovaný nielen s realitou blížiaceho sa konca svojho a mužov, ktorí ho sprevádzali ale v rozpore s očakávaniami, ktoré vytvorili britské a ukrajinské spravodajské služby pred Wagnerovou vzburou, aj so skutočnosťou, že ani jedna vojenská jednotka či dôstojník, ani jeden politik a ani jeden podnikateľ, nikto, sa nepridali na Prigožinovú stranu. Rusko sa postavilo na stranu svojho prezidenta Vladimíra Putina. Hoci sa Prigožinovej rozsiahlej pere kampani podarilo získať srdcia a mysle ruských ľudí, nedokázala ich presvedčiť, že by mali zradiť svojho prezidenta. V záujme toho, aby sa zabránilo krviprelievaniu prelievaniu medzi Rusmi a Rusmi, Prigožin prijal kompromis, ktorý sprostredkoval bieloruský prezident Alexander Lukašenko a podľa ktorého sa on, Dmitrij Utkin, jediný vysokopostavený veliteľ Wagnera, ktorý sa k nemu pripojil a 8 tisíc Wagnerových bojovníkov, ktorí sa zúčastnili na neúspešnom prevrate, mali vrátiť do svojich táborov vo východnom Lugansku. Tam by ich odzbrojili, odovzdali by svoje ťažké zbrane ruskej armáde a potom by ich poslali do exilu v Bielorusku. Tí Wagnerovi bojovníci, približne 17 tisíc, ktorí sa odmietli zúčastniť na Prigožinovom zradnom čine, dostali spolu so svojimi veliteľmi možnosť podpísať zmluvy s ministerstvom obrany alebo odísť domov. Prigožinové zmluvy boli zrušené a Wagner bol rozpustený. Okrem toho by na Ruskom ministerstve obrany nenastali žiadne zmeny. Šojgu a Gerasimov by zostali na svojich pozíciách. Aj keby Prigožin nezradil Rusko, Wagnerová skupina by prestala existovať ako Prigožinová súkromná armáda. Čest Wagnerovej skupiny by však zostala nedotknutá. Prigožinová zrada zaručila, že Wagner bude navždy poznačený chamtivosťou a holými ambíciami svojho majiteľa, človeka, ktorý sa snažil využiť priazeň ruskej verejnosti, ktorú si bojovníci Wagnera zaslúžili svojou krvou a obeťami na bojskách v Dombase, Sýrii a Afrike, a to všetko v pomílenej snahe uzurpovať si ústavou stanovenú vládu ktorú si ľudia sami dosadili k moci. S Bohom Wagner, sotva som ťa poznal. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podelte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.